ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 11 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Čierna a biela, šedá. Nothing Hill, Julia Roberts, cukríky. Nejako si to podelím, potom to budem počítať. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 som ich napočítal. Dobre. Krasokorčulovanie. 130. Colorado. Český Krumlov. Vltava. Český Krumlov. Vltava. Nula šesť šesť. Zámok Kafka. Kolumbiška. Espanola Pintanina. Že by Espanola. Pintanina Santa Maria. Žltý trojuholník, takže tieto tri vypadajú. To sú dve rovnaké farby a biely kruh je na jednotke. Rozdelíme na skriňu. Skriňa vyzerá byť úplne, ale úplne rovnaká. Globus, tam niečo chýba, jeden. Kniha, pásik, dva. Počítač 3, nálepka tu je, viazanka 4, nápis 5, 5 som našiel. V 2010, asi Federer, je to tak. Bluetooth Ericsson. Koni. Dvojnásobok 25. Žltá, červená, modrá. Žltá, červená, modrá, to je 3. Tábor, juhočeský kraj. Quattro salami. Saláma. Eso. A nastojí veci. Asi koláš. Robert Kodym. A nastojí veci. Robert Kodym. Robert Kodym. Kytice Marička Magdonová. 1415, 10, 20, 30, 40, 50. Kapibara hlodavec. Cyrus, Čechomor, Lenka Dusilová. Schindlerov zoznam, Spielberg, Fellini, režisér. Trikrát toľko v desiatich. Cudzinci nemeckého pôvodu, bol vo Švédsku. Prvá žena vo vesmíre bola Ruska.
Pompeje vezu. Sever zo Stredozemným morom Jantarova. Nepatrí Mars. Rastlinný flóra. Alica v krajine zázrakov. Kerovo. Železný. Ústí nad Labem. Ústecký kraj. Ešte 5. 69. Mesiac 69. Červen. Červenec. Srpen. Gréci. Česká strana sociálne. Čo tam bolo? A čo som dal? Ani neviem. Najväčšie jazero, Ladovské. Karol IV. Václav. Tomáš Plekanec, Kladno, keď je to hokejista. Španielsko, Madrid. Přemyslovci. Južná Korea. Žltú farbu má Belgicko. Obložník. Krúžok, červený krúžok, šipka. Výkričník. Takéto niečo. Také trojuholník. Dčko. 58, 59. Kladno. Zbrojovka Brno. 1913. 1913. Až na tú jednu chybu, a neviem, čo som vybral pri tej ČSSD, tak spokojnosť.